film som začala robiť zo zúfalstva. Považujem tento film za jeden najsilnejší, ktorý Zuzana spravila vo svojej hĺbke. Najsilnejšie sú tam situácie, ktoré považujem za hlboké, pravdivé, ale mrazivé. A teda paradoxne sa netýkajú politikov a Fica, ale týkajú sa nás, občanov. Pre mňa je to fascinujúci pohľad do stavu slovenskej duše, ktorá sa tak nejako zmieta chaoticky uprostred slobody tých 20 rokov. Čo sa vlastne včera stalo? Mali sme podpísať včera zmluvu s firmou, ktorá nám mala zabezpečovať servis distribúcie programingu v multikinách. A nie len v multikinách, ale predovšetkým v multikinách tohto filmu. A namiesto podpisu zmluvy nám oznámili, že do toho nejdú z rozhodnutia svojej šéfky, to jest z rozhodnutia nadnárodného majiteľa, že keďže ten film je politický, tak do toho nejdu. Pán Žurita, prosím vás, vidíte sa, ja mám vás na meso pustiť k vám. Ja sa chcem s vama rozlúčiť. Cinema City International má po strednej a východnej Európe v jednotlivých krajinách založené firmy Forum Film, takže majú aj Forum Film Slovakia. A práve táto firma, od tejto firmy sme chceli kúpiť programinka. Service provider, takéto formulované v zmluve, v návrhu zmluvy. Oni si stanovili cenu svojej služby, ktoré sme boli ochotní zaplatiť vopred. To je ako keď prídete do obchodu ku kaderníkovi a zaplatíte si účes. A on vám povie, vás neostriham. Pretože ste Maďar, Žid, Róm, čierny, biely, politik. Jednoducho vám tú službu nepredám. Táto manažerka tejto firmy sa mi ospravedlňovala za rozhodnutie svojej šéfky. Vraj teda, že to je, aby som nehľadala za tým nič skryté, nič tendenčné, jednoducho nechcú ani spoločné s politickým filmom. Čo to znamená, ale že v ktorých kinách sa to teda nesmie premietať? No v tejto chvíli sme odkázaní sami na seba, na poslednú chvíľu žiaľ, pretože my sme chceli ten film premiérovať a distribuovať krátko po 17. novembri. V tejto chvíli sme v stave 0 a sme odkázaní sami na seba a začíname dnešným dňom to ponúkať ako producenti. Naša snaha bola ponúknuť ten film divákom cez multikina preto, lebo sme jednoducho chceli ponúknuť ľuďom. Viete, prídu do multikina, majú tam Batmana a majú tam od Fica do Fica. Môžu si vybrať.